my sme tu prišli. Na čo ste tu prišli? Lebo sa tu chceme, chceme tu bývať. Hej, tak vám ukážem našu štvrť a môžete si kľudne vybrať najlepší byt a zatiaľ, kým si vyberte, môžete bývať aj u mňa. OK. Tak poďte. Poďme. Toto je veľmi nebezpečná štvrtek, radšej zatiaľ tu nechoďte. OK. No, toto je môj najlepší priateľ Max. Aha. A my, prepáčte, že sme sa zabudli predstaviť. Ja som Violet, toto je Alexa, toto je Lea a toto je Becky. Takže to sme my, no a ty sa ako voláš? Lily. Pekné meno. Ďakujem. Dobre, tak Max, ukáž im tvoju frajerku. Toto je moja frajerka Sandy, prosím. Ahoj. OK, my ideme sa niekde rozhliadnúť. OK. Čo ste šli? Tak my ideme s Maxom na spoločenské tance, učíme sa. OK. Ja sa tu idem. Tak poď. Sandy. Sandy. Minule sme sa neboskávali? Fuj. Aha, spoločenské tance. Dobre, skončili sme. To je tango, alebo čo? Hej, tango, trafili ste sa. Joj, ja tancujem iba hip-hop. Nedokážem tango. A dokážete stojku? Ňu. Zobačte. Yeah, dokážem stojku, au. LOL. Čau. Ja som Molly. Pekné meno. Ďakujem. No, tak ja si idem. Ahoj. Ja som... Katrina. Aha, to je... Ahoj, Katrina, teba si pamätám. No, Katrin... No. Pekný náhľadelník. Poďte za mnou, keďže mám nášho škrečka. Škrečka. OK. Toto je Tinka. Tinka, pekné meno. Ďakujem. Ahoj. Myslela to moja panička, ale to je teraz preč. Aha. OK. Za chvíľu príde. Tak ja idem. Ahoj. Čau. Poďte za mnou, už prišla Sandy, panička. OK. My sme sa už stretli, to je tvoj škrečok. Môj nie, to je asi tvoj, nie? Hej, ja som teda. Dobre, ja idem za ostatnými. Dobre. Môžeme ťa pozvať do našu party. No, OK. Dobre, je to večer o 7. Zober si pekné šaty. Dobre. OK.